Ahojte, čaute, nachystali sme si pre vás nejaké tipy na darčeky pre deti z Muničáku. Napríklad tento Victorinox zo série My First. V takýchto veľmi zábavných dizajnoch nájdeme k nemu aj príslušenstvo reťazku, pomalovanky a tak ďalej. Alebo vždycky potešia pucle so stíhačkou, prípadne pexeso s podobnými motívmi, krásnom drevenom prevedení. Takisto do školy sa môže zísť aj dobrá termoska na teplý čajík bez rumu. Prípadne, ktorý chlapec by nechcel mať poriadny gel blaster? Na dievča nie? Aj dievča. A keď všetko zlyhá, tak nikdy nesklame kobičko. Takže ťukaj na e-shop, vyberaj, tešíme sa na teba. Díky, čau!